sleduje portál izla.sk, určite vie, že v sobotu nám začína súťažná sezóna na Slovensku, súťažná sezóna v kulturistike, fitness a ďalších nomináciách. Aktuálne mám na telefónnej linke Silviu Šatníkovú. Ja prezradím, Silvia sa pripravuje na svoju premiérovú súťaž v nominácii Body Fitness Master. Silvia, ahoj. Ahoj. Povedz mi, čo sa stalo, že sa rozhodla súťažiť po rokoch a rokoch tréningu? Tak dlho som sa pohrávala s touto myšlienkou v hlave, ale ešte som to nejak tak vnútorne necítila, že som už nejak tak ready, pripravená to odštartovať. Vedela som, že ten čas príde, tak som si na neho pekne počkala. No a ten čas prišiel, kedy to moje vnútorné rozhodnutie už bolo také, že áno. Teraz je ten správny čas, tak choď to vyskúšať. Chcela som si tým prejsť, tou dietou, tými tréningami, tie pocity zažiť. Aj dobré, aj zlé s niektorými vecami, reakciami som počítala, niektoré prišli nečakane. Všetko som to brala ako nejakú takú výzvu, niečo, čo áno, ja som to chcela, ja to mám, ja to musím prežiť, ja to musím dať. Chcem si to vyskúšať na vlastnej koži, aby som mohla povedať, že ja som si to sama zažila a nie počula som, videla som, tá povedala, ten povedal. Chcela som si to proste zažiť. Pravdou ale je, že ty vlastne s prípravou na súťaž má skúsenosť, síce nie osobnú. Dcera Vaneska sa pripravovala na majstrovstvá Európy v Bikini Fitness Juniore, kde bola na 3. mieste, tak? Áno, je to pravda. Ako si prežívala jej prípravu v porovnaní s tou svojou? Bolo to pre teba komplikovanejšie ako pre mamu sledovať, ako sa dcera pripravuje, alebo teraz to bolo podstatne ľahšie v tvojom prípade? Bolo to ťažšie, pretože som si to pocítila na vlastnej koži. Vtedy som mala možnosť to s ňou len súcitiť, vžiť sa do jej nejak tak situácie. Bolo to ťažké, veľmi ťažko to prežívala. Ja ako matka som to prežívala s ňou, ale jedno vždy vravím, keď neskúsiš, nepochopíš. Čiže vlastne teraz som mala možnosť to pochopiť na vlastnej koži a je to rozdiel, je to iné, je to ťažšie. Ju pripravoval na súťaž chlap Tomáš Tot z Humeného, ktorý spolupracuje aj s nami. Teba pripravovala žena, ak si dobre spomínam, lebo ak som to dobre vydedukoval, tvojou trénerkou je Natália Lenartová, tak? Áno. Zrejme bude súťažiť za oddiel veterinári. Áno. Bola si na nejakom stretnutí teraz krátko pred súťažou? To je prvá otázka a pokračuje ďalšia. Čo na teba povedal teraz Milan Čížek? Či ťa vôbec videl na toto stretnutí? Samozrejme, stretávali sme sa pravidelne počas tej mojej celej prípravy. Natália mi pripravila pred tou prípravou jedálniček, pripravila mi, nastavila mi adekvátny tréning. Musím povedať, že som veľmi spokojná. Zmenila sa moja postava, moja forma sa zmenila lepším smerom. Nastavila mi dobrý tréning, som veľmi spokojná. No a s jedálničkom sme to takto nejak tak sa pohrávali s tými sacharidmi podľa nutnosti. Pán Čížek, stretovali sme sa spolu, stále sme sa stretávali, chodila som do Košíc, mám to aj bližšie. Čiže keď bolo potrebné, vždy som prišla, skontrolovali sme formu, nastavili jedálniček, po prípade tréning. V pohode bol spokojný, ja som si išla svoje, takže dobre, ja som spokojná. Ja som ťa ešte súťaži nevidel, pamätám si ťa z reprezentačného zrazu, myslím, že v januári som ťa videl v Bratislave, tak? Áno, bola som. Čiže keď si sa bola tam ukázať, tak zrejme je tam nejaká ambícia, ak samozrejme uspeješ, súťažiť aj na Európe, tak? Áno. Čím by si chcela tie svoje súperky zaskočiť, čím by si chcela tých rozhodcov presvedčiť? Umyselná otázka, ja som videl fotografie na Facebooku, Instagrame, no videl som, že to tvoje brucho je neskutočné, čiže zrejme tou formou a proporčnosťou? Môže byť to vlastne, neviem, či som tak proporčne, mám nejaké rezervy, určite áno.
Viem o nich, som si toho vedomá, urobila som, čo som mohla, čo bolo v mojich silách. Niečo sa ovplyvniť dá, niečo sa ovplyvniť nedá, respektíve dá sa, ale neskôr. Možno, že by som snáď skúsila na tú pripravenosť. Skutočne neviem, idem prvýkrát. To sa všetko dozviem až po súťaži. Aké to všetko bolo, aké to má byť a nemá byť. Zatiaľ idem takto, no ako keby, čo ja viem, nemám fakt skúsenosti, ako keby, že tak naslepo, alebo ja neviem, vôbec neviem, ako to vlastne dopadne. Dúfam, že dobre, no tak človek je taký, že niekedy sa mu zdá, že je to OK tá forma, inokedy, že nie je to OK a tie pocity sú všelijaké a jednoducho idem si to tam vyskúšať a zistiť, v čom ešte môžem sa opraviť alebo ja neviem, čo ubrať, čo pridať na sebe, hej, na tej svojej forme, čo urobiť s tým svojim telom. To sa dozviem všetko potom, tak som zvedavá na to sama. Vieš čo, úprimne, ja som zvedavý. Zrejme ste z Natáliou rozprávali aj o tom, že čo bude po Sabinove, z toho dôvodu, že v Sabinove ty budeš súťažiť v kategórii Masters. Máš v pláne súťažiť aj o týždeň neskôr na majstrovstvách Slovenska vo vekovej kategórii žien? Pôjdem, určite pôjdem. Ja som s tým rátala aj od začiatku. Bolo to pre mňa také nezmyselné, keď som si mala predstaviť, že to všetko robím len treba kvôli jednej tej súťaže, aby som išla na Masters. Určite pôjdem aj o týždeň, v sobotu do Nitry pôjdem medzi ženy. Tam to už bude také trošku, čo ja viem, neviem. Ja sa tak toho obávam, keďže baby sú dobré, majú skúsenosti s súťažením muža, boli už viackrát a to. Ale ja sa teším, ja sa veľmi teším a všetkým držím prsty. Nech to každej jednej babe vyjde, veď všetky sme sa pripravovali. Tak ja si myslím, že keď budeme spokojné, bude to OK. No ja verím, že každá, ktorá sa pripravovala na súťaž, bude spokojná s formou, kvôli tomu, že nie vždy je rozhodujúci ten výsledok. Zatiaľ neviem, nemám informáciu, koľko vás nastúpi na súťažné pódium, ale viem, že na súťažné pódium sa napríklad vracia aj Marika Renčková, ktorá naposledy, myslím, že súťažila v roku 2011. Asi do roku 2011. Bola aj účastničkou majstrovstiev Európy, majstrovstiev sveta. Sú tam aj nejaké dievčatá Masters súťažiace z Topolčian. Videli sme niektoré z nich na trénerskom kurze. Ja sa na Sabinov teším. V každom prípade držím prsty a palce, nech to dobre dopadne. To znamená, že nech si spokojná s tým, čo vlastne ukážeš na súťažnom pódiu. No a my v podstate tak ako všetky dievčatá a chlapcov, či sú to dorastenky, juniorky, či sú to Masters súťažiace, my vás budeme podporovať. Ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujeme veľmi pekne. Ja iba pripomeniem, na telefónnej linke som mal Silviu Šatníkovú, ktorá bude debutovať na majstrovstvách Slovenska Masters, ktoré sa uskutočnia už túto sobotu v Sabinove. Takže kto fandí kulturistike, kto fandí body fitness, kto fandí fitness nomináciám, v Sabinove by nemal chýbať. Ešte raz všetko dobre, Silvia. Ďakujem pekne, majte sa dobre.